A Ľubo, prečítaj nám, čo sme dostali. Takže dostali sme zaujímavý podnet od nášho poslucháča, ktorý sa dostal k podnetnému článku a v tom článku autor uvažuje o pozícii alternatívnych médií vo vzťahu k mainstreamu, ale aj o pohľade určitej časti nielen autorov v alternatívnych médiách, ale aj ich čitateľov, poslucháčov. Takže tento autor uvádza. Nebolo tomu tak dávno, čo som zverejnil niekoľko videí, v ktorých som upozorňoval, že pravda nie je čierno-biela. Hoci vo videách som dal jasne najavo, že alternatívne médiá ako také uznávam a vidím aj ich pozitívnu stránku, hovoril som hlavne o tom, že nie všetko, čo píšu alternatívne médiá, je pravda. Upozorňoval som aj na negatívnu stránku alternatívnych médií. Tiež som hovoril o tom, že nie všetko, čo šíri proruská, prokremelská propaganda, je založené na pravde. Reakcie na tieto videá boli veľmi drsné útoky proti mne zo strany priaznivcov alternatívnych médií. Hoci som sa snažil rovnako kritizovať Rusko aj USA, ani jedno pozitívne slovo som nepovedal na adresu USA, priaznivcom alternatívnych médií to nestačilo. Aj napriek tomu som bol označený za človeka z mimovládok, za človeka, ktorý šíri proamerickú propagandu, bol som podozrievaný, že za videá mám platené, bol som označený za Sorosovho agenta. No a teraz prichádza, to je jeho skúsenosť, a teraz ako ten negatívny pohľad, ktorý sa v ňom zrejme zakorenil, no ale dostaneme sa k tomu, či opodstatnenie alebo nie. Je neuveriteľné, ako dokážu alternatívne médiá ľuďom vypláchnuť mozgy, že to až hraničí so psychickou poruchou. Novinári z alternatívnych médií neustále plnia čitateľov nenávisťou voči druhému názorovému táboru a vidíme, aké to prináša devastačné ovocie pre mnohých. Alternatívne médiá robia z mnohých ľudí doslova psychické trosky. A to vôbec nie je prehnaný slovník. Aby som bol označovaný za Sorosovho agenta a podobne len za to, že nevychvaľujem Putina, aký je úžasný, bezchybný, ako Rusko zachráni Slovensko, tak to je prisilná káva. Určitá časť ľudí nie je schopná pochopiť, že pravda môže byť aj iná ako čierno-biela a že pohľad na svet môže byť aj iný ako viera na bezchybné, idealistické Rusko a zlú Ameriku, z ktorej ide iba čisté zlo. Toto mnohí ľudia jednoducho nedokážu pochopiť. Jediné, čo vedia, tak to je idealizovať a milovať Rusko a nenávidieť Ameriku. A nenávisťou sa plnia až priveľmi. Mnohí silne zapálení priaznivci alternatívnych médií označia akúkoľvek kritiku Ruska za dielo tretieho sektora a za proamerickú propagandu. Akákoľvek kritika Ruska je podľa nich dielom zla. Nie sú schopní sa ani len zamyslieť, či by náhodou nemohlo byť aspoň niečo pravdy aj na negatívnych informáciách o Rusku. Alternatívne médiá vyrábajú z ľudí ľudské trosky, ktoré nie sú schopné ani rozmýšľať. V alternatívnych médiách chýbajú skutočné osobnosti. Redaktori, ktorí by učili ľudí aj inému ako čierno-bielemu a konfrontačnému mysleniu, redaktori, ktorí by vedeli spájať a nie rozdeľovať dva názorové tábory. Bolo by veľmi dobré, ak by alternatívne médiá uzatvorili s mainstreamovými médiami mier a nebojovali takto proti sebe. Pravda často nie je čierno-biela a jeden aj druhý názorový tábor má v niečom pravdu. Útoky zo strany alternatívnych médií na adresu novinárov z hlavného prúdu sú často zbytočné, zbytočne prehnané a konfrontačné. Ak majú dvaja ľudia iný názor, nemusia sa preto nenávidieť. A toto redaktori a priaznivci alternatívnych médií vôbec nedokážu pochopiť. Vôbec si nedokážu predstaviť a pochopiť, že ľudia s rôznymi názormi sa nemusia na seba hnevať a útočiť. Bolo by veľmi dobré, ak by sa v alternatívnych médiách našli osobnosti, ktoré by učili ľudí na miesto nenávisti láske. Je neuveriteľné, ako geniálne vedia alternatívne médiá rozdeľovať ľudí. Klobúk dolu, priznám sa, ja by som takéto veľké umenie ovládať nikdy nedokázal. Redaktori alternatívnych médií trpia komplexom, že si namýšľajú, ako je na nich útočené, pričom sú tak zaslepení a naplnení vášňami, že si neuvedomujú a nedokážu uvedomiť, že o mnoho viac nenávisti ide práve z ich strany. To je teda osobné vyjadrenie človeka, ktorý tvrdí... Že sme to akorát my dvaja dostali tento e-mail. Ja som mu odpísal, že vitaj do môjho klubu, pretože ja som obstreľovaný z obidvoch strán.
pretože mne bolo vysvetlené, že už pred 2 rokmi skoro, že je čas, aby som si vybral zákop, do ktorého skočím, no a ja som neskočil do žiadneho, takže z obidvoch zákopov som obstreľovaný, napriek tomu, že samozrejme mám dosť vyhranené názory, ale tie názory sú vyhranené, bohužiaľ, tým, čo som zažil a videl, a nie tým, čo som si prečítal v SME alebo v Zemavek.